hýbaj, Jano! No hýbaj, zamknúť načín! Keď mu tam dal páre na to, ja. Jano! No hýbaj! Jano! Hýbaj vonka do piči. Zamknúť načín. No taký si ako kokot, hýbaj. Hýbaj do piči. Miro, hýbaj zoberieme ho na stoličky a dáme ho von, nak sa zamkne, nak sa nám potom. Hýbaj, Píšo. Hýbaj, zoberieme ho. Ale nie, ale... Hýbaj. Hýbaj do piči. Hýbaj na stoličke, či sa postavíš, hýbaj. Pomále, syn, hýb. No hýbaj, poď. Dobre, král, nabije král! Počkaj do piči, teraz sa neplieť. No. Hýbaj, sadni si tuto. Hýbaj, zamknúť. Čau, Ďula. Mesteň, do piči. Tuto si buď sadni, alebo hýbaj sa do piči. Nepúšaj odnú do piči, ideme zamknúť, no. Kľúče daj, rýchlo, budí. Teda iba do brúhu ťaháš, ako líška. Nejdi dnu do piči, vás mi zamknúť ideme. No, jebe ti. Nič. Zatvára sa, odchod všetko von. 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 Vidina, von. Túto paprikovú onu, aby som si nezabudol. Jano, veď už hýbaj, nidnú. Zlý smer chytáš, hýbaj tamto. Fajnú paprikovú onu. Hýbaj, zavre dvere chceme. No, po kupách choď pekne, tak, chytaj sa, pomáli. No vidíš, veď si vieš chodiť ti, keď chceš. Ale stoj. No vidíš, to je jeho. Ešte 5 krokov. Ako malo dieťa, keď sa učí chodiť. Zasa zle vrčíš. Smer, doprava. Zlý má smer. Rejkuj. Jebneš si hlavu ten Bielorus. Tam to chodí, Jano, tým smerom. Tam nejdi kde nás. Bude prúser zasa. No? Ako dajme si to železo polož. Daj mu babetu, Maroš. Jano, to je heša. Chceš on mi a bude za prúser do piči. Daj Jano si bol milý. Jano, onemel. Do roboty, aby sa to vrátil. Jano, čo počuj, onemel. Treba ho tamto, chýbaj, Schwarzenegger. odpravíme ho za bránu, lebo tu zostane. Už znevládne budeš musieť. Teraz ešte dojde. Teraz ešte dojde, za bránu na kde. Tak hýbaj. A tak Mišo to on, no. Ja budem behať. Hýbaj. Behaj. A za nami hýbaj. Jano, hýbaj. Dopoď nám zavolaj policajt. Hýbaj. Paťo, dopoď do príslu. No a Mona... Dajte do Čo sa tu Ale ja budem za vami behať ako kokos. A iba je spredu.
máš ruky ako modlivka. No, Ináč ten ide loviť. klid máš bohol. Loviť, ty teba, ty hovedo! Kobila! Iba. To majda. Iba. Ej, to tak môže zaríma bude. Pravda, že no. Ale dobre padlo, nie? Americký sen, kamaráde. Americká strika. Ako pokola strika. Lesi, trhaj. Trhaj. Dobrý, ten ďuchtovský. Ďuchtovský. No, dobre. Pozri tu to je seno. Tyko. Tu ti by ako poľa.